Z televízie, z kostolov či z vyučovania náboženstva sa dozvedáme mnoho biblických príbehov. Sme nimi proste krmení. Ale poznáme ich správne? Verím, že keď si vypočujete príklady, ktoré vám predložím, tak budete prekvapení. Teraz vám predložím zoznam 7 biblických faktov, ktoré poznáte alebo spoznáte inak. Eva si odrízne z jablka, podá mužovi a tým porúšia Boží príkaz. Ako poznáte tento príbeh vy? Povedal som ho takto správne? Ja si myslím, že tento obraz je medzi kresťanmi veľmi známy. V čom by teda mohol byť problém? Pozrime sa spolu do Božieho slova. Had bol lstivejší ako všetky poľné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil. Ten povedal žene: Či naozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadneho rajského stromu? Žena odpovedala hadovi: Z ovocia rajských stromov smieme jesť, ale o ovocí stromu, ktorý je v strede raja, riekol Boh: Nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Had však povedal žene: Vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete jesť z neho, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Keď žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, a aj on jedol. 1. Mojžišova, 3. kapitola, verše 1 až 6. Všimli ste si? Spočítal niekto z vás, koľkokrát bolo spomenuté v tomto príbehu jablko? Ja si myslím, že ak ste dopozorne počúvali, tak ste zistili, že jablko bolo presne 0-krát spomínané. Lebo nebolo to jablko, ale len nejaký plod, ovocie zo stromu. V danom texte nie je ani zmienka o tom, z akého druhu stromu nemohli Adam a Eva jesť. Nie je tu ani žiadna zmienka o tom, aké mal ten strom ovocie. S určitosťou neviem, prečo sa začalo hovoriť, že jedli jablko, ale čo viem je to, že to nie je biblicky podložené. Poďme sa spolu pozrieť ešte na originálne znenie tohto slova ovocie. K tomuto účelu nám poslúži webová stránka obohu.cz/bible, kde si môžeme nájsť aj taký tzv. Režim porovnávania, ktorý si vybereme tuto hore v rohu. A potom si môžeme vybrať viacero Biblií a napríklad s kliknutím na nejakú, potom podržíme Ctrl, môžeme povyberať aj viacero. Ja som si zo zoznamu vybral evangelický preklad slovenský a hebrejského textu som si vybral tiež jeden originál, ktorý obsahuje aj strongové čísla, ktoré sú vlastne odkazy na preklady tých slov. Takže máme tu náš text z Genesis 3.1 vlastne z 1. Mojžišovej a keď sa pozrieme na znenie, napríklad tu sa nám nachádza ovocie rajských stromov. Ja už viem, že keď som si takto prechádzal po každom slove, že to ovocie je toto H6529. Potom keď sa pozrieme bližšie na to slovo, tak máme jeho preklady a môžeme pozrieť aj v rôznych definíciách. Napríklad tu môžeme vidieť, že to naše slovo je proste definícia fruit. Hej, všade je to ovocie. Keď sa pozrieme aj do iných slovníkov, je to stále ovocie. Takže už teraz vieme, že Adam a Eva nejedli jablko, ale iba ovocie. Zo všetkých živočíchov, z každého tela, vovedieš do korábu po páre, aby si ich pri sebe zachoval nažive. Budú to samec a samica. Zo všetkých druhov vtáctva, zo všetkých druhov dobytka, zo všetkých druhov plazov, zo všetkého vojdu k tebe dvojice, aby ostali nažive. 1. Mojžišova, 6. kapitola, verše 19 až 20. Keď si prečítame toto slovo, tak si pomyslíme, že naša predstava o tomto príbehu je pravdivá. A práve sme si to potvrdili. Noach zobral na loď po páre z každého druhu zvierat. Presne tak, ako to máme nakreslené v knižkách a ako sa to rozpráva po rodinách. No proste nič nové pod slnkom pre nás. V čom je ale problém? Prečo som to vôbec zaradil do zoznamu? Však to nie je nič nové. No bola by to pravda, keby sme si nepreštudovali Božie slovo aj ďalej a ostali by sme len pri svojej predstave. Ak čítame takto, Boh dáva Noahovi podrobnejší postup potom. Čítajme spolu.
Vezmi so sebou zo všetkých čistých zvierat po 7, samcov a samice. A zo zvierat, ktoré nie sú čisté, po páre, samca a samicu. Aj z nebeského vtáctva po 7, samcov a samice, aby si ich rod zachoval na celom zemskom povrchu. 1. Mojžišova, 7. kapitola, verše 2 až 3. Verím tomu, že veľa ľudí si toto slovo nepamätá, a to možno z toho dôvodu, že majú o Noahovi a potope jasnú predstavu. A k čítaniu tohto textu potom pristupujú len s takou myšlienkou, že predsa už tento príbeh poznáme a takto len pozorne, alebo vlastne nepozorne prebehneme. Hej? Ale my už teraz spolu vieme, že to nebolo len po páre. Židia utekajú pred vozmi faraónovými, vyzerá to tak, že ich dostihnú a oni zrazu prídu k moru a nemajú kam utiecť. V tom Mojžiš buchne palicou a more sa hneď rozostúpi a tak vznikne zaraz medzera v mori. Potom Izraelci prebehnú na druhú stranu. V petách sú im stále Egypťania, ale tých zaplaví voda, ktorá sa vracia na svoje miesto. Predstava je jasná, no skúsme sa spolu zas a znovu pozrieť bližšie do Božieho slova a znovu zistíme, že naše predstavy nie vždy odrážajú skutočnosť. Spolu sa znovu presvedčíme, že pozorné štúdium Božieho slova je veľmi dôležité. Čítajme. Egypťania ich prenasledovali a všetky faraónove kone, vozy a jeho jazdci i vojsko ich dostihli, keď táborili pri mori, pri Pi-Mahachiróte, pred Bálcefónom. Keď sa faraón približoval, Izraelci pozdvihli oči a videli, že sa Egypťania hrnú za nimi. Izraelci sa veľmi naľakali a volali Hospodinovi o pomoc. I povedali Mojžišovi: Či nebolo dosť hrobov v Egypte, že si nás vyviedol zomrieť na púšti? Čo si nám to urobil, že si nás vyviedol z Egypta? Či sme ti nepovedali už v Egypte: Nechaj nás, budeme slúžiť Egypťanom, lebo pre nás je lepšie slúžiť Egypťanom, ako zomrie na púšti. Ale Mojžiš povedal ľudu: Nebojte sa, stojte pevne a uvidíte záchranu Hospodinovu, ktorú vám dnes spôsobí. Lebo ako vidíte dnes Egypťanov, tak ich už nikdy neuzriete. Hospodin bude bojovať za vás. Vy buďte len ticho. Hospodin riekol Mojžišovi: Čo voláš ku mne? Povedz Izraelcom, aby sa pohli. Ty však zdvihni svoju palicu, vystri ruku nad more a rozdiel ho, aby Izraelci mohli prejsť stredom mora po suchu. Táto časť je určite známa a ja som mal napríklad takú predstavu, že s tou palicou buchol po zemi. Čítajme ďalej. Ja však zatvrdím srdce Egypťanov, takže vojdu za nimi a získam slávu nad faraónom i celým jeho vojskom, nad jeho vozmi a jazdcami. Tak poznajú Egypťania, že ja som Hospodin, keď získam slávu nad faraónom a nad jeho vozmi i jazdcami. Vtedy sa pohol anjel Boží, ktorý kráčal pred izraelským táborom a šiel za nimi. Pohol sa i oblákový stĺp, ktorý bol pred nimi, a postavil sa za nich. Dostal sa medzi tábor Egypťanov a tábor Izraelcov. Bol ako oblak a tma. Ale Izraelcom osvecoval noc. Pritom sa po celú noc nepriblížil jeden k druhému. Potom Mojžiš vystrel ruku nad more a Hospodín zaháňal more silným východným vetrom celú noc. Vysušil more a vody sa rozdelili. Dobre ste počuli. Trvalo to celú noc a Boh spôsobil to, že sa jeden k druhému nepriblížili, lebo Egypťania cez tú tmu nič nevideli. Čítajme ďalej. Izraelci prešli stredom mora po suchu, zatiaľ čo vody na pravej i ľavej strane stáli ako múry. Egypťania ich prenasledovali. Všetky faraónove kone, vozy i jazdci vošli za nimi do prostred mora. Za rannej stráže Hospodin v ohnivom a oblakovom stĺpe pozrel na tábor Egypťanov a spôsobil zmätok v egyptskom tábore. Brzdil kolesá ich vozov, takže len ťažko postupovali. Tu si Egypťania povedali: Utekajme pred Izraelcami, lebo Hospodin bojuje za nich proti Egypťanom. I riekol Hospodin Mojžišovi: Vystri ruku nad more a vrátia sa vody na Egypťanov, na ich vozy a na ich jazdcov. Mojžiš vystrel ruku nad more a za rána sa more vrátilo na svoje pôvodné miesto.
Egypťania však utekali proti nemu. A tak Hospodin vohnal Egypťanov do prostred mora. Vody sa vrátili späť a prikryli vozy, jazdcov a všetko faraónové vojsko, čo za nimi vošlo do mora. Nezostal z nich ani jeden. 2. Mojžišova 12. kapitola, verše 9 až 28. Mňa tento príbeh a jeho skutočné znenie riadne prekvapilo, keď som si ho pozorne prečítal. Musíme bojovať so svojimi náboženskými či z televízora prebratými predstavami. Keď sa Ježiš narodil v judskom Betleheme začias kráľa Herodesa, a jehľa, mudrci od východu prišli do Jeruzalema a pýtali sa: Kde je ten narodený kráľ židovský? Matúš 2. kapitola, verše 1 až 2. Ak sme pozorne počúvali, alebo sme si aj čítali, tak z tohto slova je jasné, že podľa biblického svedectva sa tu nejedná o žiadnych kráľov, ale o nejakých mudrcoch. Nikde sa ani nepíše, aký bol ich počet. Neveríte? Presvedčte sa sami. Otvorte si písmo a skúmajte. Keď sa spolu pozrieme bližšie na význam slova mudrci do gréckeho originálu, tak zistíme, že sa používa slovo magos, teda mák, čarodej či astrológ, veštec hviezd. Teda títo ľudia pravdepodobne neboli intelektuálne sprostí, boli učení. Teda by sme ich mohli označiť za mudrcov, ale to nebola jediná ich vlastnosť. To dôležitejšie sme vynechali. Proste to boli okultisti. Ale Boh si aj napriek tomu týchto mágov použil. Aj pohanom zjavil Mesiáša, Božieho pomazaného. Aby sme sa ešte viac presvedčili o tejto pravde, pozrime sa do originálneho znenia. Tu môžeme vidieť text, ktorý sme si čítali. Máme tu verš v evanjelickom preklade a pod ním máme verš v hebrejčtine. Ďalej, ako sme si to už ukazovali predtým, našiel som si slovo, hej, a prechádzal som si to číselka a našiel som, že toto je naozaj ten mák, mudrc, astrolog. A potom môžeme si tu kliknúť a to nás presmeruje na takéto niečo. Mám tu nejak to strongové číslo, toto, a môžem si pozrieť v rôznych prekladoch a v slovníkoch, takže kľudne si to nájdite a študujte. My si môžeme pozrieť napríklad v tomto slovníku, je to naozaj mák, mudrc, astrolog, kúzelník, ďalej v iných jazykoch tiež mák a tak ďalej. Takže dúfam, že aj v tomto sme sa presvedčili, že štúdium Božieho slova je veľmi dôležité. Keď si vybavíte vašu predstavu o tom, kde sa títo mudrci, pomlčka mágovia, stretli s Ježišom, čo vás napadne? Čo vám príde na rozum ako prvé? Mne by sa vybavila okamžite predstava nejakej stodoly, ktorá nemá ani steny. V podstate je to len nejaký prístrešok alebo maštal. Ale či je tomu tak? Už možno tušíte, že nie. Tak si vypočujme Božie slovo, ktoré nám odhalí pravdu. Keď uzreli hviezdu, zaradovali sa veľkou radosťou. I vošli do domu. Uvideli dieťatko s matkou Máriou, padli na tvár a kláňali sa mu. Matúš 2. kapitola, verše 10 až 11. Takže sa s ním stretli vo vnútri, v dome. Ale to by sa asi ťažko pretransformovalo na nejaké betlehemčeky na Vianoce. Pri slove apokalypsa si predstavíme katastrofu obrovských rozmerov, mnoho škôd, mnoho vyhasnutých životov. Kto by si to ale spájal s Pánom Ježišom Kristom? No ja určite nie, keby som nepoznal, že apokalypsa je v preklade zjavenie. Presnejšie v Biblii sa dozvedáme o apokalypse Pána Ježiša Krista, teda o zjavení Pána Ježiša Krista. Teda keď Pán Ježiš Kristus príde druhýkrát na zem, nebude to žiadna sranda. Tu sa budú diať veci a skončí to tým, že všetko skončí a bude súd. A či Pán nájde vieru na zemi? Nájde nás pripravených a bdelých? Otázky na premýšľanie. Prečítajme si spolu verš, v ktorom sa toto slovo nachádza a potom si pozrieme ešte aj preklad tohto slova. Počúvajme. Zjavenie Ježiša Krista, ktorému dal Boh, aby ukázal svojim služobníkom, čo sa má onedlho diať.
Zjavenie 1. kapitola 1. verš. Znovu sa pozrime do originálu a môžeme tu vidieť, že som vybral Zjavenia 1. kapitola a ak poznáme ten slovenský preklad, tak vieme, že to zjavenie Pána Ježiša Krista je na začiatku. Takže toto bude Kristus, Ježiš a tu Apokalypsa. Potom keď klikneme na to číselko, tak nás to dá na stránku, kde si môžeme pozrieť preklad, ako sme si to ukazovali predtým. Takže máme to zjavenie, odhalenie. Ale tu sme nezistili, že či je to apokalypsa, hej. Vyzerá to, že by to mohlo byť niečo také, ale máme tu takúto možnosť, že prepis výslovnosti. Takže kliknem na to a tu dole mám teraz zobrazený prepis výslovnosti, takže je to Apokalypsis Jezu Christu. Dobre, takže aj v tomto máme jasno a dozvedeli sme sa, hádam, niečo nové. V tomto bode by som vám prečítal pár božích slov, ktoré sa vám budú zdať strašne povedomé z bežného života. Začnem s príslovím 26. kapitola 27. verš A. Kto kope jamu, padne do nej. Známe? Jasné, veď to je príslovie, kto druhému jamu kope, sám do nej padne. Jedna z vecí prebraná z Božieho slova, ktorá sa uchytila v každodennom živote. Tu mi napadlo, že by bolo super, keby sa celé Božie slovo uchytilo v každodennom živote. A nielen stále spomínať Boha a Pána Ježiša Krista v zmysle udrel som sa a tak poviem dobo. No, viete, alebo nás niekto prekvapí, alebo sa zhrozíme a povieme Ježí. Zámerne som nedopovedal tieto slová, lebo sa snažím, aby z mojich úst takto myslené oslovenia Boha nepadali. Mám tu ešte jeden príklad. Príslovie 16. kapitola 18. verš. Pýcha prichádza pred skazou a namyslenosť ducha pred pádom. Napadlo vás, aké príslovie to môže byť? Jasné je to, pýcha predchádza pád. A to je pre dnes všetko. Dúfam, že tento zoznam vám ukázal dôležitosť samostatného štúdia Biblie. A že nie všetko, čo počúvate, je automaticky pravda. Aj keď to hovoria predstavitelia cirkví, či vaša rodina, alebo to vidíte v televízore. Ak sa vám tieto informácie páčili, tak ich kľudne zdieľajte priateľom, známym rodinám, no proste každému, s kým sa chcete s tým podeliť. Svedčte o pravde Božieho slova. Nech vám Pán, Boh mocne žehná a nech vám dá radosť z jeho slova. Čaute.